Štefan Hutač. Dnes vám posprávam príbeh, jak som sa stal blatým. Mám 20 rokov, vyštudoval som TISKU, technické informatické služby. A teraz som zavodol. Prihlášku na vysokú som si nedával, lebo viem, že by ma nezobrali, som debil. Ale som zavodol. A viete ako? Zarábam. A zarábam takým spôsobom, že koštujem jogurty. To je známe spoločnosti. Ako sú Saby, zvolenský jogurt, Monte, Danone. A ja im testujem jogurty, či sú dobré. Zatiaľ mi všetky chutili. Aj teraz momentálne testujem jogurt Saby, čokoládový, ktorý na trhu ešte v živote nebol. A čo vám hovorím, chutí mi. Zarávam 5000 eur mesačne. Som za vodou. V garáži mám nové Bentley. Vajku síce nemám, hej. Bo sa volám Števo Mitač. Keby som bol napríklad Erik Horváth, tak by som mal 5-ročný vzťah. Ale som Števo Mitač, hej. Erik Horváth je môj švagor. On je ešte väčší frajer. On robí pre spoločnosť Google. A nemýlte si jednu vec.